Ak ste vážni diváci nevideli 37. časť populárneho brazilského seriálu Izávra, tak vám prezradím jej obsah, dobre? Martinu sa vybral za Leonciom, aby mu oznámil, kde je Izávra, prirodzene za odmenu. Ten mu všetko slúbi a splnomocní ho, aby ju priviedol späť na haciendu. Alvaro, keď sa to dozvie, prislúbi mu ešte väčšiu odmenu, keď sa vráti k Leonciovi a presvedčí ho, že sa zmýlil a že tá žena, ktorú objavil, nie je Izávra. Medzi tým Leonciovi prichádzajú ďalšie anonymné listy, ale nik nevie, kto ich píše. Až zrazu jedného dňa sa tá anonymná osoba objaví na haciende sama.